mesta pani Katarínu Macháčkovú. Vítajte. Srdečne medzi nami vítam zástupcov spoločnosti Nestlé Slovensko, ktorá je vlastne tým najhlavnejším, ktorá financuje celý náš projekt Ekorok. Takže dovolte, aby som medzi nami privítala riaditeľa závodu magistra Michala Ružeka. Vítajte. Srdečne medzi nami vítam pani Máriu Bátorovú, špecialistu pre vonkajšie vzťahy. Vítajte. A samozrejme veľmi srdečne medzi nami vítam vedúcu odboru školstva Vlastu Miklasovú a referentku metodického oddelenia odboru školstva Beátku Jelačičovú. Milí hostia, vítajte. Vážení prítomní, musím povedať, že ja osobne som sa na dnešný deň veľmi, veľmi tešila. Tešila som sa na to, že vás tu uvidím dnes vystupovať, uvidím programy, ktoré ste si pripravili a hlavne na to, ako ste sa pripravili na planéta. Naša modrá planéta, tá už toho pamätá. Spokojná však nebude asi, že ničíme všetky jej krásy. Moria, rieky, hory, aj vzduch na okolí. Život si chceme uľahčiť, zemi to však môže ublížiť. Každý sa k nej zle choval, až sa začal ničiť jej obal. Preto sa spojme všetci v jednej dôležitej veci. Buďme dobrí k našej zemi, ona sa nám iste odmení. Daruje nám život krásny, čisté rieky, moria a vzduch jasný. Tak ako máme všetci len jednu mamu a jeden skutočný domov, aj zem máme iba jednu. A ak ju stratíme, dobre si to uvedomujeme aj na našej základnej škole na ulici Pavla Jozefa Šafárika. Veľa škody narobili, nenechá nás, v núdzi bude nás.